Takže bez Taja Wofindena. Ďalší reštart. Martin Vaculík a jeho snaha zlepšiť si pozíciu po štarte. Freddy Lindgren ide na prvé miesto. Bartoš Zmarzlík druhý, Martin Vaculík tretí, ale Zmarzlík samozrejme urobí všetko preto, ako ho poznáme. Bude pôjde do toho agresívne so snahou dostať sa pred Lindgrena, ale Švéd zatiaľ skúsene odráža jeho útoky. Nesmie urobiť chybu, ale Zmarzlík je teraz veľmi rýchly a dostáva sa pred Freddyho Lindgrena, ale ďalší výjazd už opäť môže zmeniť situáciu, ale Zmarzlík drží prvú pozíciu a ukazuje svoje veľké majstrovstvo. Zmarzlík je skrátka fenomén svetovej plochej dráhy. Martin Vaculík na treťom mieste. Zdá sa, že je všetko jasné v tomto finále. Napriek lepšiemu štartu Fredrik Lindgren s Bartošom Zmarzlíkom prehráva. Tento súboj na veľkej cene Lotyšska v Rige. Martin Vaculík ale bude na pódiu. Je to jeho 14. pódiové umiestnenie v kariére. A druhé, tretie miesto. K šiestim prvým, k šiestim druhým pridáva druhé, tretie miesto v jeho úžasnej kariére. Bartoš Zmarzlík a jeho 22. víťazstvo, čo už je takmer historický rekord. Iba jeden pretekár v celej histórii Speedway Grand Prix má viac víťazstiev na svojom konte ako Bartoš Zmarzlík, konkrétne Jason Crump, ktorý má na konte 23 víťazstiev. Zmarzlík už je spolu so svojím slávnym krajanom Tomášom Golobom na 22 víťazstvách ako druhý najúspešnejší jazdec celej histórie svetovej plochej dráhy v počte víťazstiev. Maťo debatuje so svojimi mechanikmi. Ako bolo vidieť, že po štarte je veľmi rýchly, vystihol dobre ten štart, len jednoducho tá žltá dráha dnes bola veľmi ďaleko do nájazdu prvej zákruty. A to rozhodlo. A mať tam Zmarzlíka s Lindgrenom v tejto sezóne, tak to je taká, by som povedal, smrtiaca kombinácia.